Takže aby vám bolo jasné, po niekoľkých minútach máme pevnosť dokončenú, teda našu akropolu. Máme dokončenú, takto v strede je aj strom, nádherná brána, úplne nepresná a náš stožiar nad hronom, ten nesmiel chýbať. Ak by ste chceli vidieť viac videí s pevnosťami, tak dajte like, odber a zvonček, nech vám nič neujde a čau!